Bratislavská Kalvária. Nenápadné a takmer zaniknuté miesto. Miesto, o ktorom netušia ani mnohí Bratislavčania, nie to ešte turisti. História barokovej Kalvárie začína v roku 1694, kedy bola postavená na základe rozhodnutia Bratislavskej mestskej rady a jezuitov. Nezáujem a celková neúcta k sakrálnym miestam v časoch komunizmu spôsobili, že v 70. rokoch došlo vďaka budovaniu pražskej cesty k takmer úplnému zániku celého komplexu. Viaceré zastavenia boli zbúrané, a barokové tehly si rozobrali obyvatelia okolitých domov na dekoráciu dvorčekov alebo stavbu garáží. Všetko sa ale zmenilo vďaka iniciatíve architektov, manželov Hantabalovcov a občianskému združeniu Bratislavská Kalvária, ktorého sú spoluzakladateľmi. Osobný vzťah k tomuto miestu a poslanie architekta, ktorým je tvorba verejného priestoru, ich inšpirovali k záchrane toho posledného, čo z Kalvárie zostalo. Ako podklady k rekonštrukcii slúžili staré rytiny, fotografie, pamiatkový výskum a ohlodané torzo barokovej kaplnky. Počas rekonštrukcie sa použili pôvodné materiály, pôvodné technológie a, čo je zaujímavé, aj originálne barokové tehly. Keďže sa nezachovali zvyšky starých omietok, nebolo možné určiť pôvodnú farebnosť fasády. Preto sa po dohode s pamiatkovým úradom zvolilo neutrálne, monochromatické riešenie. Do pôvodnej podoby bola obnovená aj štuková výzdoba. Vďaka ručnej práci si omietky zachovali ľudský rozmer a pocit, že sa ich dotkla ruka remeselníka. Ako strešná krytina bol zvolený drevený šindeľ. Nad iným variantom sa ani neuvažovalo, keďže cieľom bolo uviesť kaplnku do čo najautentickejšej pôvodnej podoby. Keďže nebolo možné do detailov určiť, ako vyzeralo pôvodné barokové zábradlie, pristúpilo sa k jeho schematickej rekonštrukcii tak, aby nový prvok pripomínal ten starý. Zdobnosť bola potlačená a uplatnila sa jednoduchosť, aká sa používa pri súčasnom dizajne. V blízkej budúcnosti sa bude do kaplnky osádzať motív štvrtého zastavenia. Aktuálne prebiehajú diskusie o jeho stvárnení. Bratislavská Kalvária dnes ožíva. Ľudia ju využívajú na modlitbu, ale aj na prechádzku. V budúcnosti čaká Kalváriu doplnenie o ďalšie zastavenia, ktoré by mali byť stvárnené v súčasnom štýle a zároveň proporčne vychádzať z pôvodnej barokovej kaplnky. Citlivý prístup k obnove, zmysel pre estetiku a prinavrátenie zašlej podoby. To sú tri atribúty charakterizujúce rekonštrukciu barokovej kaplnky Bratislavskej Kalvárie napriek tomu, že areál, ale aj samotná kaplnka nie je zapísaná v zozname národných kultúrnych pamiatok.